Čau, Čarkolici. Jsme zpět v Eternale. No, mně to světí vpravo dole. Tě značky. Eternal helmet, Eternal boots. Pretože bol som na odplatu. Bol som farmiť tie kostené dina na sopke. Z nich mi totiž to padalo takéto hekalové brnko. Tak som si ho chcel robiť komplet. Ono je super, pretože nemá durabilitu, je nezničiteľné. A celkom dobrý armor má aj 2600, 2400, 2300. Aké padnú, som si aj spravil komplet. Už tu mám aj, to som 600, to som vyrábal. Už som tu mal aj čiapku, boty, hej, tu je čiapka 2200, to je ten hejkal, tiež nemá durabilitu. Aj tu aj 1400 bolo, no niečo som nazbieral proste. A mám tu aj prvú esenciu. To mi padlo z bossa, spawnla sa mi tam znova vyverna, tá čo nám minule sundala. Teda neviem, či presne tá konkrétna, alebo nejaká jej príbuzná, čo na minule som dala do Drexa. Tak som ju uhrízol. Uhrízol som ju do Drexom, išiel som s ním, pretože on príde zatiaľ, že je najväčší damage dealer. Ale tentokrát ma tak rýchlo nezabila, pretože mám na ňom ten... To je do Drex. Ten kameň, aj sedlo sice, verne na ňo ide, ale ten kameň 530, 523 armor dáva. Takže už mi nedávala za 1 800 000 šupy. Dávala mi asi, ja neviem, 86 000 damage tuším. Nemal som zapnuté nahrávanie, to už bolo úplne neskoro, tu už som sa chcel odhlásiť. A sa mi spawnla a už asi, nechcelo sa mi prepínať a zapínať nahrávanie, keď som bol vo fajte. Takže som ju sundal. Trvalo to hrozne dlho, aj tak by som to musel dávať zrýchlenie alebo nejak strihnúť. Pretože fakt to bolo dlho, lebo žiaľ na ňu nefungujú tie blesky ani ten plameň, čo sa dá dávať do Dorexom. Čož je najväčší vlastne damage, najrychlejšie rozdaný, takže som ju len musel hrísť. Mala 107 miliónov HPčok a s tým do Dorexom sa 114 tuším nejako dávam na hryznutie, tak si to môžete vyrátať. Hej, 107 miliónov a po 114 tisíc som ich hryzol. Asi tak, liečil som sa popri tom samozrejme, ale nejak obzvlášť rýchlo ma nedávala dole, ja hovorím, po 86 tisíc. Občas ma zapálila, teda tam čo dino horí neustále, ale mi príde, že ten plameň mi nedával taký extra damage. Ona občas jak chrlila, tak tam mi tiež niečo brala, ale nic moc. A z nej mi padlo tieto boty, ktoré majú skoro 13 000 armor a táto helma, ktorá má nejakých niečo cez 8,5 tisíc armor, takisto sú nezničiteľné, nemajú durabilitu. Vidím, aké majú tepelné izolácie, takže pecka a samozrejme chcel by som skompletovať celý tento set, takže ešte budem chodiť na týchto bosov, ešte nohavice, rukavice a čestku. A budeme už konečne možno aj odolávať nejakému tomu jednému úderu od Eternal Dina. No už tu mám vybrideného Infernal Griffa. A takisto mám aj Infernal Draka. To som spravil jedného ja, druhého urobili chalani. A sme si ich spojili, spárili a nabídili. Popravde ten drak je dosť slabý. Príde, nedáva taký damage. Dobre, ale budem musieť na budúce proste chodiť na tých bossov s niečím, čo dáva na hryznutie čo najväčší damage. Ja už si nepamätám, koľko mi dáva ten Bionic Giga, ale zvažujem, teda neviem, či sa mi moc chce, ale mohol by som ich začať mutovať na damage. Myslím si, že by to bolo prínosné pre nás.
A už tak random už témujem niečo tak do zbierky, mám potom napadlo, ešte nemám žiadneho kvecala a si myslím, skúsim niekedy možno aj na tom kvecalovi polietať. Takisto Primal Tila, to len ak som behal, som ho stretol, tak som si ho vzal. Inak vletela mi tu včera Primal Viverna divoká. Ja som si ju nevšimol, ona nejak letela za mnou, za pterom sa neviem kedy nagrovala, musela byť tu niekde vonku. A zabila mi tu dve chladničky, dvoch dodov. Zabila tu jedného môjho tímového spoluhráča. Som mu veci hodil len sem do bedinky. Tam ďalšieho nezabila. A čo mi ešte zabila? Asi nič, myslím, že len tie dve chladničky. Jak to mám väčšinou na pasích, tak som rýchlo piskol na neutrál. Tak oni ju tu zabili už potom. Aj preto som dal tu ku vchodu toho gigu, že snáď možno keby náhodou ešte niečo vletelo, že sa to nagruje na ňo, ja už si budem dávať väčší pozor. Takže tak, ale čo ma na tom štve je, že to bola nejaká extra vyverná. Hej, tu som prišiel o Indomina Rexa na púšti, ten... Jo, to chcem ešte ukázať. Tu hodím súku, nejaký graboid. Mňu zabil. Hej, jo, to bola Prime Diving Wyvern. Hej, a tu som potom pozeral, tá sa tiež spawnuje až po Prime Wyverne. Ja mám Prime Wyverny a tu bola Prime Diving Wyvern. No škoda, že som ju musel tu utratiť. Že som ju nemohol tamenúť, pretože asi bude nejaká vzácnejšia, pretože tu som ešte nevidel. Aj potom som sa pozeral do skenera, či náhodou nejaká taká ešte nie je spawnutá a nebola. Bola táto jedna, tak čo už. Jo, to som chcel k tomu, čo mi zabilo... toho Indomina Rexa. Mám trošičku Eternal Prime tu viac. Nejakých 1600, určite som to nepovyrábal. To by som také zásoby nerobil až. To mi padlo z toho Graboida. Čo mi tu aj zabil... Teda Enforcer ma zabil samozrejme, lebo ten dáva na šupu, ten Graboid, čo mi zabil aj mňa teda, aj Indomina. A z neho mi padlo 800, 700, tak random páda toho mesa. Ja som ich zabil už možno troch dohromady. Hej, troch, lebo už tu mám 1500. Už som nejaké aj niečo rozdal samozrejme, ja sa podelím. Ten Prime Blood tam stále ak ťažím, tak on sa tam na púšti objavil. Ten Prime Blood 100 potrebujeme na Infernal Potion. A to som robil dvoch tých grifov a jedného draka. Takže 300 som minul na tie potiony. A ono to padá po dvoch z každého Primu, takže to je treba dosť farmiť teda. OK, tak ja som tam na chvíľu zapol nahrávanie, tak to tu môžem nakrátko hodiť, jak vyzerá ten Graboid. Hneď dvaja po sebe sa mi tam spawnili. A s Dodorexom som ich sundal, pretože on tým bleskom a plameňom, ten oheň im dával najviac. To asi bola moja záchrana. Ten Indominus Rex taký plameň nemá, tak bohužiaľ. Ten to nedával, on mal tiež nejakých cez 200 miliónov HP, čo tuším, ja som si istý, uvidíme teraz na zázname. Ale ten plameň mu dosť bral, hej. Škoda, že ten plameň, jak som spomínal, na tých bossov vôbec neplatí. Tam ide len ten damage na hryznutie, na bite. Dobre, tak hodím sem taký krátky záznam, jak som ho sundal. Wow, tak super, ja som narýchlo zapol nahrávanie, lebo ja som tu proste len behal a zbieral som Prime Blood a extrém toho Dodorexa a
To je hneď ďalší, no super. Ale ten plameň mu dáva dosť, no. Ono teraz mi nedáva také pecky, lebo ja mám ten kameň, nejak armor. Neviem, koľko percent mi je. Takže super. Viem, že predtým, jak na mňa prvýkrát vybehol, tak dával dobré pecky. Ale XPčka asi už mám na maxime teda, lebo mu nedalo žiadne XPčka. Takže toho Dodorexa si bude musieť naklonovať. Ale tým plameňom uberám celkom dosť. Ale no, ja som si pamätal, som spomínal aj na začiatku, že no, aj tu z niečoho padá ten Prime, Eternal Prime. Tak z toho nám to padalo, tak pecka, už mám ofarmené kopu. Už nemusím vôbec vyrábať. Ešte uvidím, koľko mi dá z tohto. Z toho mi dalo, koľko mám. 800, čiže super. On je divný, a keď ho nehryziem, tak ani on nehryzie. Čaká. Ale XPčka už asi nám plno, som odvedom z ten XP Potion. A dalo mi ďalších 730, tak pecka. Wow, tak myslím si, že tie Eternal Primity už nemusíme asi do konca hry vyrábať. OK, aj túto surovinu mi dalo. OK, 1500 Primitov, prečo nie? Beriem. Super, no napadalo mi tu rôzne veci ešte. Ja vyhadzujem tie vanila, toto nechávam ako neviem na čo síce, ale 750-kový. A ďalší ten mi padol, ale ten je iba 55-ka armor, no hej, tu mám 520-ku na ňom, no, tak to pomáha. Tá 55-ka je o ničom, no, tak škoda. No super, akože spokojnosť. Keďže som tu poťažil, popadali mi nejaké veci celkom. Akože, nie že užitočná, ale to pomeliem, aj keď popravde už tých kryštálov mám dosť tiež. Ale za toto som happy, no, prekvapený. Zabudol som plne, hej, že tu z toho padá. Ten Eternal Prime, tak pecka s toľkým Prime, to už fakt, akože. Asi nebudem musieť vyrábať už. Možno skôr narobiť nejaké... skôr narobiť nejaké tieto. Jak on tie XPčka? Ale tak... Keď to takto píše, ja som sa, že ešte by mu to malo ísť, ale nejde. Tak asi už má to strop, no. Sme s XPčkami na full, takže ho môžeme nakopírovať, naklonovať. Vienam tie tri-bloody, alebo... To som je voľnúť... Griffina, Primal, a ten sa nedá evolvovať do tých vecí, ako je Poison a... A Bleskový, trošku zasekol. On sa dá iba na ten Infernal evolvnúť. Takže musím vyrobiť ten Infernal Potion a ten chce stovku toho Prime Bloodu. Ja tam stovku práve mám na bejske, ale chcel som si doťažiť, nech nejaký mám, keby mi trebalo samozrejme na niečo. Takže tak. Super. Teda Prime Blood, či vlastne. Ten Prime Meat, myslím, že máme už poriešený do konca hry. Prime Blood ešte nie, ten ešte potrebujem. Ale s týmto sme za vodou, no super. OK, tak ja sa idem preložiť do grifa a zaletím na bejsku. Ba, ten vykričník. Čo to znamená? Ja som si istý ešte, čo ten vykričník tu hore. Či sa niečo spavnuje tu v okolí, že niečo zabilo. Alebo tak, dal som si skinné rukavice, pretože ten Heikal aj prebíja cez tú mapu, keď chcem pozerať. A keď ste pozerali, jak som dával toho červa, ja som sa tu hrabal v týchto, čo sa tu dá naspavnovať.
Pozerám toho kompíka, aby sme si mohli spawnúť. Myslím, že ten už tému by sa spawnuje. Dúfam. A potom... Myslím, sa dák nezabuguje, ale to bol lacný z tej krvi, to je nič. Hej, deje sa niečo? Aha, ja, jasné, to mi dá toto, tak, jasné. OK. A pozeral som, že vlastne tu sa dá niekde, už teda neviem, kde to bolo, aj ten graboid vyvolať. Takže pokiaľ by niekto chcel, toto si chcem ísť teraz vyvolať, toho Bacon Overlorda, to je taký golem, ale to si vezmeme niekam preč, vonku. No, tu som pozeral, že je tu niekde aj ten graboid, čo sme teraz pozerali, ten červ, čo nám z toho padl, to... toľko Eternal Primitu. OK, poďme si niekde toho graboida vyvolať. Aha, to je ten kompík. No a ešte bol Pejomastax. Taký, čo sa tiež evolvoval. Ja. Fuel, on to v sebe tuším, hej, to sa dá vyrobiť. Aha, jasne, toto je na evolúciu, na raptora a tak ďalej. Ale jeho by ideálne trebalo poexpiť. Najprv, pretože, hej, on je level 1 a viem, že tu to malo vplyv, že stále ho trebalo poexpiť. A takto one. Ale jak mám toho expiť, na ňu sa jazdiť nedá. Možno by sa, a viem, že toto sa vyrábalo v inventári až potom, pretože mu to mizlo. Toto sa nedá zobrať z inventára, no. Aj každých 600 sekúnd on to produkuje ten fuel, ale to sa dá aj vyrobiť, myslím. Jasné, aha, on to produkuje, keď má ale v sebe toto. Chápem. Jeden má, len bohužiaľ keď ho zbalím, tak to nebude mať. On má sedlo, ale neviem, či na tomto sa dá jazdiť. Ukáž, ukáže mi niečo. Ja, on... Armored Darkstar. A ešte bol ten Pejomastax, tiež sa evolvol. To by som robil naraz oboch. Zastan vykričník. To je pripomienka, niečo som zabudol. Jasné, zabudol si ísť z toho. OK. Ja si vezmem so sebou, vezmem aj Instamid, vezmem toto. Neviem, na čo sa bude ten týmovať. Myslím, že ten Instamid mi bude stačiť, ale hej. Pre istotu vezmem, čo ma napadne. A poďme si vyvolať toho... Ja si rovno vezmem už tú vyvednú, z toho by som ho mal uspať, dúfam. A musím si nájsť miesto, kde by som ho vyvolal. Ja väčšinou také veci som robieval stále na tom Highlande. A keď teraz tam sú chalani, ale oni sú zalezení v tom, tak to nie je problém. Pretože tam taký, tam je najmenej dinov naspavnovaných. Tak asi to pôjdem aj teraz tam. A ja mám za sebou už tú pušku a tie najlepšie šipky, pretože už som tu ešte aj niekomu inému uspával toho chrobáka. Jakože on by si ho témol aj sám, ale zle šipky si vzal, on mal tie alfa. Sme mysleli, že tie alfa asi na to pôjdu, ale dobre, aj. A už som nechal tú pušku u seba, ja už tých chrobákov nepotrebujem. Ja som sa teraz pozrel do toho terminálu, čo tam mám tých chrobákov. Na element, na tokeny, DNAčko a na srdcia. Chýba mi tam iba na tú krv, ale tá krv padá aj keď s kuličkou ťažíme kamene, takže to nepotrebujem. A už tam mám hromadu elementu aj všetkého, takže už sa mi tam druhý stack tvorí. Takže cez 10 000 srdcí elementu a to tam mám. A elementu tiež je tam už cez 5 000, aj v generátoroch viem, že už mám po 5 000. No, poďme si ho tu niekde vyvolať. Neviem, či až tu dolu. A radšej sem. No.
To som si robil aj toho Bionic Eagle, tu som ho stále vyvolal a zabíjal, ale tu sa mi nespavil ten tej maláci. Tieto lava roky to mám z toho, že som zabil... som zabil toho Eternal Golema. A inak aj hrozne rýchlo behám, keď mám toto. Tie boty Eternalové. A takisto aj kyslíka mi to dalo 300, hej. Ja mám normálne 100 a helma mi dvihla na 300 kyslík. A v týchto pankách behám šialene rýchlo. A poďte, dúfam, že ho spíme easy. Easy peasy. Aj že mám so sebou všetko, na čo by sa mohol tamovať. Aj keď ho uspím, tak by sa nemal despawnuť. Here we go. OK, instamit. Super. 600 kalera. Kúrňa, teraz neviem, či som ho nehytol aj potom. Ale on není drahý, keď to si vyvoláme ďalšie. Žiaľ, teraz neuvidím efektivitu. Ak mu dám ten insta, on sa témne insta. OK, a to nám to ukáže efektivitu. Toto ešte stále spí ten had na... Jedná som zabil. Aha, tu je efektivita 91%. Mhm. Tak asi dostal nejakú šupu. No nevadí. Here we go. Spravíme si potom ďalšieho, keď tak. Ty si mi zničil toto vyvolávacie? Myslím, že... Ne, tu je. OK. A netreba mať ani sedlo. Ja si to dvihnem a potom si spravím ešte jedného. A budem ho to tamovať. Ale on mi prišiel veľa levelov. OK. Sedím trošku vo vzduchu. Čo máme? Ajba one. Počkaj, mohli by sme si to vyskúšať na niečom živom, nie? Nejaké dáva damage. Nevinné stvorenia, ale čo už. Keď sa trafím, ovšem. Teraz mám pocit, že som sa aj trafil, ale... OK, no nie zlé. A 67 tisíc takto na úder, a to nie je po expení. Toto sa asi príde nedá, predpokladám teda. Čo máš ešte? C-čko, X-ko, Ctrl. On by si mal vedieť tiež naspawnovať tých mimoňov. No počkaj, ale ako? Pravím hádže toto. A takto sa mi zdá, že aj... spawnoval si týchto. Tak neviem prečo. Myslím, že tiež takých malých si spawnoval. Či už to zmenili. Alebo proste ja musím si nejak pomerne nastaviť. OK. Na to časom prídeme. Možno, že budem musieť si zmeniť nastavenie na to... na ten crunch a potom to tam bude. Alebo aké som mal ešte náhradné tlačítko na to, už neviem. Ale tých mimoňov, teda ja to volám mimoňov, tých mini, týchto by som si chcel spawnovať, pretože oni sú veľmi užitoční. Tak ja neviem. Beam. Tak to banila a Alosaury nemali šancu. Strast tam majaku. OK, dobre. Ja sa potom pohrám s tým nastavením a budem sa snažiť nejako zistiť, čím si vyvolám tých mimoňov. Ale mi sa zdá, že pri tejto animačke ich vyvolal. Tak neviem, prečo teraz to nerobí. OK, možno to skúsime teraz hneď. Crunch, crunch. Áno, ja som mal kontrol, teda ten crunch na kontroly, tak to robí len toto. Ale teraz keď som prestavil a kontrol je voľný,
Tak tu ich naspawnoval, on ich vie aj viac naspawnovať. OK, tak možno, že... Alebo... Ale není tam nič defaultne na crunch. OK, sú celkom šikovní. No, koľko má? 2 milióny, blablabla. Dáme to na 3. A of course damage. Dobre, nic z neho nepotrebujem. Že by sme si ho išli hneď skúsiť na tých kostených. Ako... Keď o ňo prídem, nevadí. On je pomerne lacný na vyvolanie. A ten instami teraz už tiež pre mňa nerobí nejaký problém. Jo, mňa ten Titan God tiež dal rýchlo dole. No, Infernal sú zase takí, že keď, tak jak sú ten Prime of Terror, že on niekde sedí a tí obyčajní dinovia všetky sa uspia a on zase len pri ňom keď sú, tak tí slabší dinovia začnú horieť, takže... Ale to budem veľa musieť sekať, aby som mu tie HPčka tu zbil s týmto. Ach jo, dobre, poďme si to pozrieť sa. Takže teraz sa mi tu nespavne nejaký boss, keď... ...kýlo na to, ale som ready. Keď tak zdrhneme. Poďte, čím viac... Hej, pustí ma kámoško. No, ten chudák letí niekam preč. Poď aj ty sa zapojí. Trajk, ty sa trafí. A má na budúce. Si mi lietajú tu, jak les dole. Aj oni hľadujú kamene, hej. Jo, hľad. Už sa zapojil aj trajk. Okay, to by som si viacerý naspavnoval. Ale s týmto ide pomaly aj oni tie damage dávajú. Preto lepšie tu bolo s Dodorexom, pretože ten dával dobre pecky. Tým bleskom a plameňom dával najviac. Dobre, ešte dorazím toho trajka a poviem. Tak tie hejkale mi padali random a aj z... No, hoši, môžem nekam no, posunúť. Tie hejkale mi padali random aj z toho kosteného a raptora mi len padol. OK, ale to je trošku... Poďte tam. OK, ja už môžem sa hýbať. A teraz neviem, že či oni by mali niečo v inventári. Či mám prejsť inventáre. Či to... Niektorý niečo má u seba, alebo ne. A už sa začínajú despawnovať. Počkať. Kaž. Ne, im sa nedá ani vôjsť do inventára, oni nemajú. Tak OK, tu by ostal balík na zemi. Pokiaľ by to nevzal ten môj Overlord. Dobre, ale tak toto sú miliónové hápka, tak to je problém, ale na niečo také myslím si, že je v pohode. Asi jo. Inak po týchto rock drakech viem, že ostáva... On sa už despawnuje, že nikdy nám bol, asi áno. Po týchto rock drakech občas ostane aj vajce, že nemusíme ich len tamovať. Ale viem, že už som videl aj vajce oplodnené. Ale som ho zožal, lebo to bol malý level. Dobre.
OK, ale... Eternal Lava Golem, no z toho nám padajú tieto... čo nám treba na jeho vyvolanie. Tie lava kamene. Ale ja ho poviem niečím iným zabíjať. Myslím si, že tým gigom som ho celkom dobre dával. A z neho vieme vyťažiť aj ten kryštál. Och, to tiež mu dáva medzený damage, ale... Jo, to bude trvať. Ale ide to, ide to. Nie, že ne. A tu trošku ďalej, please. Ja budem chcieť vyťažiť, aby som potom mal problém s tým Allosaurom. No to mi robila aj tá Viverna inak, ten boss, že vždycky mi šla v zadku. Neviem prečo, čož bolo blbé, aj tento sa snaží dostať nejakú zadku. Akože dával som jej damage, hlavne s týmto dávam damage aj keď sedí za mnou, teda stojí, ale... S tým Dodorexom, jak som chcel skúšať tie blesky a plamen, tak bolo blbé, že on sa stále mi vodkala pod zadok, to je to smysl. Ale potom už keď sa mi podarilo ju trafiť s tým bleskom aj plamenom, tak som videl, že aj tak mu to nedáva. Dal mu to iba raz damage a koniec. Dobre, Alasia, poďme vyťažiť takto. Máže inventár. Aj, tak aj zo pár tých kryštálov. Čož nepotrebujem, pretože to máme dosť. Čo tu je? Wow, Poison Indominus Rex. Aký maličký je, to sa asi spavnul po ňom. To by chcelo tejmnúť, lebo... Asi sa to nespavnuje len tak random, počkaj, to vyhodíme. A ten obsidian vlastne, a železo už vezmeme, ale teraz... Hop, zaujímavé, ak som z neho vyskočil, už ho hito. Ale ja by som si chcel prehodiť niečo, a bojím sa, že spadnem. Ja neviem, ide po mne, alebo po ňom. OK, hryzie ho ďalej, to je v pohode, v pohode, v pohode. Kde máme niečo, vyvernú. No, nasadni. Hej. Chcem dávať ten blesk, ale aký je maličký ten iba. Chcem dávať blesk, aby to nedopadlo, ak pri tom Orlandovi, že mu ešte dám šupu aj potom, že bude padať. Hej, nezdrhaj. Dobre, dobre, dobre. Good night. Dobre, že som vzal so sebou aj to meso. A ja som hladný, to asi on jak mi možno trošku ma hitol. Teraz mi je horúco. Super. Aj ono tu je horúco nejak stále. OK, a máme ďalšie odino do zbierky. Som ani nevidel, ale poďme stále preč. Horko, je tu horko. A tomu nedal dole hlad, našťastie pozerám, a tak by som ho doprnil. Hele, ovečka, tá je super. To je najrychlejší spôsob dopravy, pokiaľ máme poblíž vodu. A ja, ona ide po mne. Nice. Dokonca aj dávam medzený damage ako... ako Primal. Už zomri. Že dead. A musíme aj toho mimo ňa, ho už povybuchovali. A tam ešte jeden mimo niekde odletel preč. A
poď, pretože chcem sa presadiť. Presedlať, tak. Ďalší. To nie ešte bude mala tých mimoňov, tam ešte jeden tak kameňový na zemi. Ale no tak. Asi je lepšie ho nechať buchnúť. OK, ale to už mi zobralo trošku HPčok, nie že ne. Fú, 207. OK, OK, ja to unesiem, nice. Tududu, Griffin, vyberám si teba. To je super, teda super, je to divné trošku. Ale pokiaľ sme takto smerní, není problém si zaletieť do vody a napiť sa. Akože, to, že aj na Prime Griffinovi som si všimol, aj ten drak vie. Ale tak akože, není problém preletieť sa aj pod vodou občas. A ja som si ho vypol. Sekundu, puška, ukáž, ako máš. Ja mám nejakú 500-ku, som našiel hotovú. A manuály mám zatiaľ možno nejakú 300-ku. Pozriem sa, da. Tiež mám taký manuál, keby náhodou ešte niekto potreboval pušku. A ja ju tu malo užívam, ale predsa. OK, tak niečo máme do zbierky zase. Toho Overlorda, ale neviem, či pojem ešte znova, ešte raz ďalšieho vyvolať, aby sme mali lepší taming. Pretože, no neviem, asi to nebude dino, s ktorým budem nejak veľa behať, takže tomu Griffinovi by som mohol dať. Aha, ja som na tom starom si nechal sedlo, mám celkom dobre, tak mu dám, keď nezabudnem ho priložiť. Hej, tak to, jak sme vyťažili toho, tak nám z toho padlo tie kamene, čo nám treba na vyvolanie tohto. To skopové, ja je to asi to, čo som stiahol tedy do toho kompika, neviem, možno. Aha, to je ten Indominus Rex. A toho sa pozrieme. Zaujímavé. A tie maličky. Inak, ešte vám niečo ukážem s tým Indominom Rexom, keby ste nevedeli. Indominus Rex. OK, zaujímavé, super. Si krásny. Skôr než sa vyložím, ale aspoň ten dedicate by som mohol sa odľahčiť. No veľa som sa neodľahčil, ale... Why not? Hej, ten dolu. Dolu. Jaj, aha, ja som si zmenil nastavenie, teraz si zvykať, ale možno si to zmením naspäť, pretože Indominus Rexos, Dodorex, Indominus Rex. Tak on, keď, tak tu si grandíme a hryzieme, tak 124 tisíc, aha. To je asi zatiaľ najväčší damage, čo mi dáva takto, na hryz. Ja neviem, či z ním nepoviem na bossov, jak je na tom s HPčkami, ale nejaký hladný. 5 miliónov, ne. Áno, takže takto bolo 124 tisíc, ale keď ideme ten prvé hryznutie takto z Sildu, aj, dáva asi 10 násobov, okay? 1 200 000. Ale nemôžeme sa hneď zneviditeľniť, aj, až o 15 sekúnd. Oboji teda, alebo jak to je. Takže tak, keď budete chcieť s týmto behať, tak ten prvý bajt zo skilltu, aj jak je v tom režime, tak dáva 10 násobok. No, ja to len typujem, ne? Nikde som to nečítal, ale keď si to tak vyrátam, tak mi to tak vychádza. To, že tok a ťaží drevo mimochodom, hej, takže... Ďalšia Eternal bola Eternal Sickle, to môžem pozrieť, aké mám a niekomu dám. To má 800 proti proti zime, teda tak to beriem, pretože toto je treba. No.
Takže v tom je dobrý. S tým Indominum sa potom teda dobre ťaží na tie púšti z tých Primal... Z tých Primal... Kudlánok ten, ja sa občas tak zaseknem, lebo niečo robím a rozprávam. A to ja už nezvládam. Dobre, ťaží ten Prime Blood, pretože takto na Steel Day jednu ranu ich zabijeme a ideme ďalej. OK! Máme zase rozšírenú zbierku. S tým ešte neviem, čo uvidíme, či je dobrý alebo nie. A nemá špatné HPčka a to ešte nie je vybridený. Čo je fajn. Pokiaľ by som dlho nejakého iného nezohnal, tak možno z neho spravím klon a skúsim to nabridiť. Taká zmenšenina, OK. Poďme porovnať ich trošku. OK, také malé baby. Dosť dobre je zmenšený, ale super. OK, ja sa pôjdem vyložiť. Tuto asi ukončím, ani neviem koľko mám už nahrané, teda natočené. Kopu strašne veľa videí som pomazal, iba že to zbytočne dávať, neviem čo spracovať, čo dať a čo ne. Tak to dávam na dom. Ja som nevidel, či vôbec ich budem vydávať tie videá, ja som začal hrať Eternal a tak popri tom nahrám, uvidím. A nejak som stále váhal, či to dáva, či ne. A už by som mal začať normálne robiť nejaké diely. Toto sú také iba random, čo ma napadne tam natočiť. Tak hrám. OK, tak ďakujem za váš čas a majte sa krásne.